Ja napríklad nerozumiem jednej veci, a to je tvoje obľúbené jedlo, slovenské. Áno. To je vypražaný syr s rýžou. Áno. S tatárskou mačkou tiež. S tatárskou mačkou. No, to je dôležité. Toto nám zase musíš ty vysvetliť, že ako si sa dostala k tomuto jedlu. Ako, to je teraz absolútne otvorené a v rámci slušnosti. Je jasné, že ty máš aj nejaké také ázijské korene. Uh-huh. Môžeš nám toto vysvetliť, ako to je u teba? Matka bola Číňanka. Mama bola Číňanka. Uh-huh. Otec Švajčiar. Švajčiar už. Uh-huh. Tam sa spojil ten sír s tou rýžou. Áno. Áno. A tí Tatári tam len tak prebehli na koniu. Áno. OK, takže máme to teraz vymyslené. A to ti normálne v slovenskej reštaurácii dajú sír vyprážaný z rýžou a s tatárskou mačkou. Oni sú šokovaní, jasne, že koukej sa na mne. Cože? Jo, z rýže, je to možné? Áno, když to chcete, jo, tak. A to bol český čašník toto teraz? Český čašník, jo. Slovenský, všichni se dívají, Slováci nebo český tržníky. Je to, pro ní je to trochu exotický. Tak je to, ty si celá trochu exotická, ale mimoriadne zaujímavá. No a boli, prosím ťa, aj nejaké národné buditeľky? Sú nejaké ženy v našej histórii, ktoré ťa zaujali? Áno, mám plán potom v novém roku začínať tenkú knihu o 5 slovenských žen. Tenkú knihu o 5 slovenských žen? Áno. Nebude to 300 stranici, ale možná 150. Uh-huh. A chtěla by som se věnovat, protože u nás na západě vůbec o slovenských žen a o poměry na Slovensku v dějinách vůbec se nic nevědí. Nic no a to nevím ani já, které jsou ty ženy teda například? Ku příkladu plánuju první kapitulu Elene Maroty Žoltéšovej, to byla veľmi, veľmi, veľmi pracovitá a šikovná dáma, ktorá robila veľa pre slovenské ženy. Takže Elena Maroty Žoltéš ďalej? To už nechtela byť som ti povedať, pretože to je, musím to ešte aranžovať a viac študovať. Ale aj za ženy Slovenky teda ďakujeme. Aj ako ja som tiež buditeľ, ja som 7 rokov budila ľudí, tak ja by si nechcela...